Akku mám a čas. Mám modrinu. Já vím. Bude opár a pod vodou kaprí, pod vodou kaprí, na brehu Maxi sou. Počkaj, teraz ide jeden. Vieš čo kúpime? Toto je reflektory, vieš čo majú šráci na stavbe. Čo? Stavbe máš tam mám. Lenže to je vieš na čo? Nie, to o cestu. Na centrálu to je väčšinou. Reflektory, na rodinou. Na čo sme?